Ako som už spomínal, v Žakovciach sa staráme, nerad používam slovo bezdomovcov. Ja ich nevolám bezdomovci, ale chlapci a dievčata. Keď poviem, že staráme sa o problémové dievčata, oni sa potom hnevajú, keď to dakde vidia zo záznamu. Farár, ty nás voláš problémové? Nie, bezproblémové dievčata. Hej, bývalé alkoholičky, narkomanky, kriminálničky. Však našu úlohu zaradiť späť do normálneho spôsobu života. Chlapcov to sú napríklad z polepšovne. Mávame tak dvakrát do mesiaca vyloženú sviatosoltárnu. 13. v mesiaci dneska. Prv, než som išiel tu, vždycky tak idem ku svojmu šéfovi. Kto je môj šéf? Ja som išiel tam ku sviatosti oltárnej a som sa modlil za koho? Za tých, ku komu ma pošleš, Ježišu. Ja budem hovoriť, ale ty hovor cez moje ústa, cez môj rozum, cez moje srdce. Ty hovor ku nim. Tam som šiel. A keď sa vrátim deň naspäť, pôjdem zase ku nemu. Už bude tma, ja viem, jak je to. Idem ku Panni Márii, ku Ježišovi a poviem, čo bolo, jak bolo. Hej, toto vždycky robím. Keď idem dakde, ale keď sa vrátim, zase ku nemu. No a 13. máme poklonu a ja som povedal jednému z mojich chlapcov, to už bolo pár rokov dozadu, z polepšovne, 4 lupežné prepady, hovorím, počúvaj ma, urob zoznam, že kto, jak budeme adorovať, bo celú noc, myslím, keď nechám len mojich chlapov, no, tak by sa stalo, že by ušli aj s monštranciou. Musel som to tak popremiešať, bo už aby to tak bolo. Iď, počúvaj, zrob taký zoznam, daj to tam, kto bude adorovať, jak. A ja som myslel, že prasknem. Viete čo, chlapec po lepšovni, tento urobil poriadok, raz, dva, tri. Naraz bol zoznam plný. Kúkam, to čo je, taký nabožný? Nie, on bol taký bitkar. A vyšiel taký chlapec, lyžičku mal od polievky a tak si tu dával na oko. Kúkam, takú slivku tu mal, taký monokel. On, to čo máš za slivku? A kto ti to zrobil? Tá on. Poď sem, ty si normálny? To čo si zrobil? Farár, kázal som mu, že by išiel adorovať, nechcel. No tak mu takú vkúril. Ja som myslel, že prasknem. Ja som sa otočil naspäť, si myslím, Bože môj, to je dobrý misionár. Tak keby šiel dakde do Ruska, tak všetko kolenačky ide naraz tu, hej. A on to po svojom zrobil. Urobil po svojom a hovorí ma to, jak to? Tá počúvaj ma dobre, tá na diskotéku si ho pustil, ne? No však pustil som ho, však je chlap, rastie ku ženám, horšie keby chlap s chlapom, ale ide ku žene. Ako v poriadku, po diskotéke sa mi prídeš ukázať, akom si stave. No to v poriadku. Hej. No prišiel však, no a čo na tom? No tak dobre, a adorovať nemôžeš, keď môžeš na diskotéku? No tak mu tam po svojom dal. Nepochopil situáciu, nepochopil, o čo Ježišovi ide. Koľko ľudia nechápeme, o čo Ježišovi ide. Koľko sme tu takí. Apoštoli, veď boli synovia Hromu, Boanerges, kúkaj, chceli byť jeden zprava, jeden zľava. Nepochopili. Peter, veď mal meč, ešte išiel odseknúť ucho tomu sluhovi. Hej, a prosím pekne, koľko nepochopili? Koľko ľudia, koľko nepochopili? Hej, mnohí farizei, zákonníci pre pýchu, pre žiadostivosť, tedy ako keby to zapchalo, zalepilo ten zrak, jak s blatom, keby si dal na oči. Kto je pyšný, kto je žiadostivý, to najviac zaslepuje. Takíto ľudia nevidia nič potom. Nič. Však nevidia, nepochopili, nevedia. A Ježiš, on neťahá a netlačí, iba volá. Zaujímavé, keď sa tak pozrieme na to Ježiša, jaký on mal úžasný pokoj. Jak na kríži zomieral, nepreklínal, nenadával, neposlal blesk ani anjelov. Ako Ježiš Kristus, však Bohu sú tri božské osoby, Otec, Syn a Duch Svätý. Bohu Otcovi privlastňujeme stvorenie, Bohu Synovi vykúpenie a Bohu Duchu Svätému posvetenie sveta. Avšak Otec, Syn a Duch Svätý bol pri stvorení, Otec, Syn a Duch Svätý bol pri vykúpení, Otec, Syn a Duch Svätý aj pri posvetcovaní. Druhá božská osoba, Ježiš Kristus, pravý Boh a pravý človek. Keby nebol pravý človek, necítil by bolesť. A potom by na kríži bola komédia. On by to iba hral. Boh bolesť nemôže cítiť, ale človek môže. Čiže bol pravý človek. A keby nebol pravý Boh, nevstal by z mŕtvych. On sám svojou silou vstal z mŕtvych. Čiže pravý Boh a pravý človek. A keď sa potil krvou, ako Boh vedel, čo ho čaká,
A ako človek mal z toho takú úzkosť, že mu popraskali tu vlasočnice na tvári, tie najjemnejšie žilky, a zmiešali sa s krvou. To je krvou sa potiť. Keď má človek veľkú úzkosť a rôzny strach, úzkosť, vtedy sa to stane. Toto sa stalo a kvapkal mu pot aj krv dolu. Prosil nebeského Otca. Ďakujeme, že prosil. Lebo to je dovolené. Tak, jak ja som prosil v nemocnici, aj on prosil. A Boh dvojako vypočuje. Alebo odobere od teba ten kríž alebo utrpenie, alebo ti dodá silu. Ježišovi dodal nebeský Otec silu. Aj mne v nemocnici dodal silu. Prejsť cez to zahambenie, cez tú bolesť som so zaťatými zubami dejak prešiel, ale cez to zahambenie som sa neprejdem. Prešiel som. Boh dá tú silu zhora. On dvojako vypočuje. Keď máš nejaký problém, pros ho, to je dovolené. Fotičom, pros ho. Alebo ti dá odstráni to utrpenie, alebo ti dá silu, že cez to utrpenie prejdeš. A v tom, na Getsemanskej zahrade, nebeský Otec urobil ten druhý spôsob, vyšiel anjel a ho posilňoval. A on mal úžasný pokoj. Keď prijal Božiu vôľu, keď prijal to, čo chce nebeský Otec, keď prijal jeho milosrdenstvo, keď príjmeš milosrdenstvo, naplní ťa úžasný pokoj. V garáži máš dvere. Jedna časť a druhá časť. Keď otvoríš len jedno, nestačí. Ty musíš dvojito otvoriť. Dívaj sa. Jedné dvere, keď otvoríš, auto zničíš. Musíš obidve. Tak máš v garáži, v srdci, dvere dvojdelné. Keď chceš obsiahnuť milosrdenstvo Božie, znútra musíš odriglovať. Čím sa odrigluje znútra, odisti? Tým, keď priznáš hriech. Odpusť, Pane, bo som hriešný, hriešná. Výborne, máš pripravené srdce na prijatie, preto pred svetovočou som hovoril o ľutujme hriechy. Už si pripravený. Teraz otvor jedno krídlo. Buď milosrdný k Bohu. Dá sa byť milosrdný k Bohu? Áno, milosrdný, milé srdce. Milé srdce, milosrdný. Otec je chorý a dcerka ide na diskotéku a pýta otec, uvar mi čaj. Ocko, tu máš teplé papuče, bo nechce sa aj variť čaj. Keď poslucháš a rešpektuješ otca, vtedy prejavuješ milé srdce. Vidíš? Milé srdce. Vtedy prejavíš. Horí dom, 5 poschodový, drevený, a teraz kričia z hora, pozor, je tam 10-ročný chlapec. Od spodku to horí a hovorí, Janko, si tam? Kričí otec. Áno, som. Tatko, zbehnem po schodoch. Nie, lebo schody horia. A hovorím, vyskoč z okna. Tatko, od okna ide veľký prievan, dym. Ide tam aj veľký oheň. Nemôžem. Vyskoč z okna. Tatko, vyskoč z okna. Chlapec vyskočil z okna a chytili ho do plachty. Čo zachránilo chlapca? To, že poslúchal otca. Mal milé srdce, bol milosrdný. Mal milé srdce tým, že miloval otca a ho poslúchol. V čom ho prejavil to milé srdce? Poslúchol zákaz, nešiel dolu schodmi, schody sa hneď zrutili, a poslúchol príkaz, vyskočil z okna. Aj keď sa zdalo, že nemôže ísť ku oknu, lebo tam bol najväčší dym a najväčší oheň. Proti svojim citom poslúchol zákaz a príkaz. Kedy máš ty milé srdce? Keď posluchneš zákaz a príkaz nebeského Otca. Radosná správa, aj pokus sa počíta. Pokúsim sa, môj Pane, všetky príkazy, zákazy splniť. Teraz máš milé srdce. Poslucháš nebeského Otca. Super, máš jednu otvorenú. Teraz druhé. Prejav milosrdenstvo ku tomu, koho miluješ. To by sa ešte dalo. Ku tomu, čo ti stúpil na otlak. Ej, panečku, aj k svokre, aj k neveste, aj tomu mužovi, a k tej susede, aj. Radostná správa, aj pokus sa počíta. Teraz hneď, áno, nevieš, či budeš zajtra žiť. A jak to mám prejaviť? Milosrdný skutok, laskavý, to nedokážem. Laskavé slovo, ku nej, ani sa nepozdravím. Dobre, tak tretí spôsob, láskavá modlitba.
pomodlím sa za ňu, za neho. Nikdy, nie? Styk von z kostola. Čo tu robíš? Si tu zbytočne. Pokúsim sa. Super, zostan tu. Práve si otvorila druhé krídlo. Jak si ďaleko od toho, kto ti stúpil na otlak, kto ti zrobil nervy. Zmeraj si ho. Máš? Tak ďaleko si od Boha. Nech sa páči, sprav s tým niečo. Teraz hneď. Hneď teraz môžeš otvoriť druhé krídlo. Jak? Skúsim sa za ňo pomodliť. Za ňu. Vychádzaš z kostola ako víťaz. Takto si pripravený, pripravená pre milosrdenstvo Božie. Chcem všetky tvoje príkazy, zákazy splniť. Odregulujem. Áno, zhrešil som, zhrešila. Otvorím jedno krídlo, všetky tvoje príkazy, zákazy chcem. Neviem, či splním, asi nie, ale chcem. Šups. Pane, modlím sa za toho, čo mi ublížil. Šups. Si pripravený, pripravená na milosrdenstvo Božie. Ak budeš mať milosrdenstvo Božie, ak ťa zaleje, jak toho stotníka, Ježiš vylial v tú ránu z kríža veľa milosrdenstva Božieho. Ten Lotor vpravo to prijal a preto mal pokoj duši a pokojne zomieral. Ten Lotor vpravo, darmo, že Ježiš to dal, darmo, že mi dal auto, on mal zavretú garáž. Aha, a čo ty? Čo ty? Stále nemáš pokoj duši. Prečo? Nemáš otvorené dvere na garáži. Jak ich otvoriť? Farad ti to ešte raz opakuje, tretí raz. Vo vzťahu k Bohu, milé srdce, znamená všetky tvoje príkazy, zákazy. Splním? No, pokúsim sa splniť, to je lepšie. Pokúsim sa. Už máš otvorené. Lebo aj pokus sa počíta. Pane, ten, čo mi ublížil, tá, čo mi ublížila, skúsim dneska pri omši. Skúsim? Skús. Máš druhé dvere otvorené. Si pripravený, pripravená pre milosrdenstvo Božie. Ostatok spraví Boh. Kým toto nespravíš, nebudeš mať pokoj duši. Ježiš to spravil v Getsemanskej záhrade, pripravil sa, prosím, tiež mal strach ako človek, jak i ty, obavu. A mal úžasný pokoj na kríži. Nejaké preklinanie, nejaké nadávanie. Čo ti treba v dôležitých situáciách pri voľbách, kde je chaos, jeden tak, druhý tak, pri rozhodovaní, čo s mužom, čo so synom, čo s dcerou. Upokoj sa, chod do prítomnosti s Ježišom, tak jak ja, ku sviatosti oltárnej, dakde nabok. Celú situáciu pozri z Božej perspektívy, kde by mohla byť Božia vola. A keď sa zmýlim? Keď sa zmýliš, Boh ti zaráta, ako keby si urobila správne. Lebo ty si chcel, si chcela. A on ti zaráta to, čo si ty chcel. On vidí ti do srdca. Aj keby si sa komplet zmýlil, Boh nedovolí, aby si sa stratil, stratila. Toto robí Boh. Hoď z jakej situácii sa zorientujem, hneď idem do prítomnosti s Ježišom a v prítomnosti Ježišovej sa rozhodujem. Ak sa rozhoduješ v prítomnosti Božej, napríklad Ježiš je tu vedľa mňa, jak tu ten chlapec, takto vedľa mňa, a ja sa rozhodujem, tak chcel by som zaklamať, ale nemôžem, bo on je pri mne a počuje to. Tak chcel by som zaohovárať, nemôžem, bo ma počuje, tu je. Ja sa v prítomnosti Božej rozhodujem, potom moje chyby sa nenazývajú hriechmi, alebo iba omily. Možno, že politický omyl. Kúfa sa zmýlil. Môže byť. Ale nespáchal hriech. Prečo? Lebo sa rozhodoval v prítomnosti Božej. Vidíš? Rozhoduj sa v prítomnosti Božej. Vždycky. Potom nespácháš hriech. Možno urobíš kopec chyb, ale Boh ťa odmení tak, ako keby si bezchybne konal. Lebo si v prítomnosti Božej konal, konala. Prvé. Druhé, pozrieš, čo by mohla byť Božia vôľa a prosíš si, buď to silu na to, aby som to prekonal, alebo na to, aby si to Ježišu odpratal. To je dovolené. Tak som to robil ja v nemocnici. Tak to robil Ježiš v Getsemanskej záhrade. Tak to rob aj ty. Tak to rob aj ty. Rob to aj ty. Vyleje sa na teba milosrdenstvo Božie, a budeš mať ohromný pokoj aj v takých situáciách, čo by si si predtým nemyslel, že ja sa zošalím, keď ma vyzlečú do hola. To ja, keď ma budú kúpať, to čo je, to tie, panličku. Pekne som cez to prešiel. Pekne. Pretože som dovolil Ježišovi, aby to svoje milosrdenstvo na mňa vylial. Tak aj ty. Zrob to aj ty. Dovezli mi chlapa z nemocnice.
Pán farár, 2 až 3 dni života mu dávame. Čo? Prečo ste ho dovezli tu? Tak chceme, aby dôstojne zomrel, nie na ulici. A zomre? Isto zomre. Prišiel som ku nemu. Jak sa voláš? Jozef. Modré oči, krásne. Jozef, no, v týchto dňoch sa stretne s Ježišom. Také oči vypulil. A čo teraz? Treba sa ti vyspovedať. Farar, že aké mám hriechy? A ty keby si vedel, moje hriechy. Farar, ale moje hriechy, ale milosrdenstvo Božie. Farar, ja sa neviem spovedať, ja ti pomôžem. Čo? Pomôžem ti. Ideme na vec, mene otca i syna. Vyspovedal som ho, zaopatril. Videl som, jak balvan mu spadol zo srdca. To ja vidím, keď po 20-30 rokoch prichádzajú ku mne na spoved, na generálky. To ja vidím. Keď také dáka spoved príde, vtedy dostanem poriadne kopance zvonku. Alebo keď dostanem nejaké kopance zvonku, poníženie, potupenie, potom príde takto na spoved po dlhých rokoch. Ja to už mám dohodnuté s Ježišom, že je to vždy tak. Tak to je vždy. Vždy je to tak. Kopance pred tým, alebo za tým. Hej, a prosím. On sa vyspovedal, zaopatril. Na druhý deň som mu dal sväté prijímanie. Hovorím mu, predtým som ešte povedal, Jožko, v týchto dňoch sa stretne s Ježišom. Čo ti treba? Spoveď. Oči vypulil. Vyspovedal som ho, zaopatril, som ešte povedal, Jožko, pozdrav panu Mariu v nebi. Od farára zo Žakovec a od chlapcov z fary. Pozdravím. Hneď na to zomrel. On nemal pohreb taký, že dychovka, holuby a balóny a hlúposti. Chlapci mu vykopali jamu, jeden zastavu, druhý kríž a ja som ho pochoval. Takíto ľudia nás predbehnú. Takíto, čo dovolili, aby ich oblialo milosrdenstvo Božie. Krásne, zmierený s Bohom, v pokoji duši zomrel. Vidíš to? Chceš mať pokoj duši? Dovol Božiemu milosrdenstvu z kríža, aby ťa zalialo. A ako mu mám dovoliť? Otvor dvere na svojom srdci. Najprv odrigluj, priznaj hriechy, to je prvé, musíš priznať, keď nepriznáš, nedá sa otvoriť, neotvoríš. Priznaj a vyznaj vo spovedi, výborne sú úplne pripravené dvere. Prejav milosrdenstvo voči Bohu, rozhodni sa všetky príkazy, zakazy splniť. Mám nedobrú hriešnú známosť, mám taký zlozvyk, hriech, neviem, či to zrobím, ale chcem. Ty, keď dneska povieš, chcem, dvere sú okamžite otvorené. Chcem. A ďalšie, skúsim sa pomodliť za toho, kto mi ublížil. Si špičkovo pripravený, pripravená na milosrdenstvo Božie. Keď toto dneska spravíš, tu ti garantujem, čítam z knižky, ktorá sa volá Život. Budeš mať v pokoji aj v takých trápnych situáciách, jak ja som mal v nemocnici, v ťažkých, tak, jak mal Ježiš v Getsemanskej záhrade, tak, jak mnohí z nás by vedeli porozprávať kopec takých príbehov. Srdcom pokoja je pokoj srdci. Budeš ho mať vtedy, ak ti tam dovolíš preniknúť nekonečne krásnemu, o ňom by som začal rozprávať do rana, nekonečne krásnemu milosrdenstvu Božiemu. Amen.